Vážení klienti, vítam vás pri našej pravidelnej diskusii s analytikom Stanislavom Pánisom. Budeme hovoriť o aktuálnych ekonomických otázkach a o situácii na finančných trhoch. Hormuzský prieliv zostáva naďalej zablokovaný, cena ropy Brent počas mája zostávala na trojciferných úrovniach a napriek opakovaným vyhláseniam USA o pokroku v rokovaniach s Iránom zatiaľ okrem prímeria nedošlo k zásadnému posunu. Napriek tomu Wall Street ďalej rastie a prepisuje historické maxima. Ako to možno vysvetliť? A investori sa primárne pozerajú predovšetkým na fundamenty v podobe firemných ziskov a tie sú veľmi solídne. Potvrdila to aj kvartálna firemná výsledková sezóna, kde väčšina spoločností doručila rast ziskov a tržieb, ktoré prekonali očakávania a zároveň ponúkli aj celkom solídny forward guidance alebo výhľad na nasledujúce kvartály. A dokonca projekcie ziskov firiem v rámci indexu S&P 500 sa za ostatný mesiac a pol pomerne radikálne a prudko zlepšovali. Štandardne v čase klesajú, keďže analytici sú pravidelne skôr optimisticky a potom musia tie očakávania nejakým spôsobom redukovať. A za tým výrazným zlepšovaním sa firemných ziskov na rok 2026 a 2027, čo sa netýka len Wall Street, ale napríklad aj emerging trhov a napríklad aj Európy, stojí predovšetkým zlepšovanie sa projekcie technologických firiem, keďže sa zlepšuje dopyt po infraštruktúre okolo umelej inteligencie, z čoho profitujú najmä výrobcovia polovodičov ako napríklad Nvidia, po prípade pamäti, a to preto, že tí veľkí hyperskálery, to znamená, že Meta, Microsoft, Amazon, Alphabet, alebo teda Google a Oracle zlepšujú výhľady, koľko budú investovať do umelej inteligencie. Tie odhady, aké budú capexy, alebo teda tie kapitálové investície v roku 2026 sa za ostatné 2-3 mesiace výrazne zlepšili. Táto petica hyperskálerov by mala tento rok preinvestovať 730-740 miliárd dolárov, čo je v podstate skoro dvojnásobok objemu z minulého roka. V podstate máme tam veľké preteky, všetci chcú veľmi vo veľkom investovať, nikto nechce ostať pozadu. A ako napríklad povedal Sergey Brin, zakladateľ Google, radšej bude riskovať bankrot firmy ako to, že by v podstate mu utiekol ten vlak okolo umelej inteligencie. A čím väčšie investície do infraštruktúry, tým silnejší dopyt po polovodičoch. Čiže máme tu také veľké AI momentum, alebo celý jeden veľký AI trade, ktorý sa podpisuje pod rast toho indexu S&P 500 a v skutku od začiatku roku index S&P 500 pridal povedzme nejakých 650 bodov. Aktuálne sa nachádzame na úrovni okolo 7500 bodov a rádovo 90% toho zisku je vysvetlených práve rastom technologického sektora. A viac ako 50% zisku indexu S&P 500 v tomto roku je vysvetlených práve výrobcami čipov na čele s Nvidiou, Micronom, Broadcomom, AMD a viac menej pološtátnym Intelom. A aj preto sme videli napríklad, že polovodičový index SOX alebo Philadelphia Semiconductor Index narastol od začiatku roku o 80% a napríklad mimoriadne sa darí aj japonskému a napríklad juhokorejskému indexu. Keď hovoríme o tom juhokorejskom indexe KOSPI, ten má veľkú expozíciu voči technologickému sektoru, respektíve dvom firmám, Samsung Electronics a SK Hynix, a ten index sa za 5 mesiacov v podstate zdvojnásobil. Takisto napríklad tajvanský index výrazne narastol od začiatku roku, keďže tam máme ten Taiwan Semiconductor, spoločnosť, ktorá vyrába v podstate čipy pre všetkých tých veľkých dizajnerov vrátane Nvidie. A preto v podstate máme takú veľkú rally nie len na Wall Street, ale napríklad aj na emerging trhoch. Časť emerging trhov je napríklad aj komoditná a profituje z boomu alebo z rastu cien komodít a energií práve pre zablokovaný hormuzský prieliv. Čiže ten prvý driver rastu Wall Street je zlepšovanie sa prospektov firemných ziskov a teda ten technologický sektor a umelej inteligencie. A ten druhý pomocný vedľajší faktor je v podstate, že aj odhady rastu ziskovosti energetických firiem sa výrazne posúvali nahor od začiatku roku, čo je logické, keďže ceny komodít na čele s ropou sú podstatne vyššie. A okrem toho pripomínam, že americká ekonomika je stále rok vo veľmi solidnom, robustnom stave. A spotrebiteľ je relatívne silný. Máme tam teda tie veľké investície okolo umelej inteligencie a tie makrodáta, ktoré boli z americkej ekonomiky zverejňované od začiatku roku, prekonávali očakávania. Keď si pozrieme City Surprise Index, tak je vysoko v kladnom teritóriu, na rozdiel od Európy, kde tie makrozverejnenia skôr zaostávali.
predstihové ukazovateľ v Spojených štátoch naznačujú pokračovanie solidného rastu HDP v okolí 2%, keď sa budeme na to pozerať za celý rok 2026, kým v eurozóne sa tie projekcie skôr zhoršujú. Rast na americkom trhu dnes ťahá najmä úzka skupina technologických firiem. Zároveň rastú aj dlhopisové výnosy. Môže byť takáto koncentrácia pre trhy rizikom? A súhlasím rozhodne, keď začnem tými dlhopisovými výnosmi, tak tie sa od začiatku roku posunuli dosť výrazne nahor, a to naprieč svetom. Platí to pre Ameriku, platí to pre Európu, platí to aj pre emerging trhy. A súvisí to s tým, že rastú inflačné očakávania v dôsledku toho, že máme komoditný ponukový energetický šok v dôsledku vojny na Blízkom východe, a tým pádom obchodníci prehodnocujú, čo budú robiť centrálne banky v nasledujúcich mesiacoch. V zásade neočakávajú, že budú znižovať úrokové sadzby, ale ich budú skôr zvyšovať. A napríklad v prípade ECB očakávame vysokú pravdepodobnosť toho, že v júni doručí prvý tohtoročný hike o 25 bázických bodov vzhľadom k jastravému slovníku viacerých predstaviteľov centrálnej banky na čele so šéf-ekonómom Philipom Laneom. A zároveň aj už v prípade Fedu sa derivátový trh alebo očakávania na derivátovom trhu posunuli tak, že do konca roka by mohol doručiť jeden hike, keďže ten energetický ponukový šok už cítime a ešte stále necítime jeho plnú silu. A keď si to zoberieme pre ilustráciu dlhopisové výnosy G7, to znamená, že toho klasických vyspelých krajín západu alebo tých najväčších a najdôležitejších ekonomík západu sa agregátne posunuli na 22-ročné maximá, sú najvyššie od roku 2004. Keď si to zoberieme a rozmeníme na drobné, tak napríklad 10-ročný americký vínos sa miestami obchodoval na 4,6%, čo je najvyššie od januára 2025, ale napríklad 30-ročný americký vínos už prekročil 5% a je na 19-ročných maximách. Výrazne sa posunuli napríklad aj japonské výnosy. Japonský 10-ročný výnos okolo 2,6-2,7%, čo je najvyššie od roku 1997, a 30-ročný výnos nad 4% znamená najvyšší 30-ročný výnos v histórii Japonska. Nikdy japonský výnos takýto vysoký nebol, ale môžeme sa vrátiť aj do Európy. Napríklad nemecký 10-ročný výnos sa pohyboval s rezervou nad 3%, skoro na úrovni 3,2%, čo sú najvyššie úrovne za 15 rokov. Čiže vidíme, že ten dlhý koniec výnosovej krivky reflektuje očakávania vyšších inflačných tlakov, a k tomu sa ešte pridáva aj relatívne kritický stav verejných financií mnohých vyspelých krajín sveta, ktoré majú vysoké rozpočtové deficity, majú vysoký dlh pomere k HDP, a v prípade, keď tu budeme mať nejaký inflačný protivietor, tak tá ekonomika porastie pomalšie, čo bude znova vytvárať určitú nervozitu okolo stavu tých verejných financií. A zároveň tu budeme mať pomerne veľkú emisiu štátnych dlhov, ktoré budú musieť súťažiť o kapitál na dlhopisových trhoch so súkromným sektorom, predovšetkým s veľkými technologickými firmami, ktoré okrem svojho cashflowu získavajú kapitál na budovanie umelej inteligencie alebo infraštruktúry umelej inteligencie práve na dlhopisových trhoch. Pripomínam, že dlhopisové výnosy pre všetkým 10-ročné sú dôležitý faktor pre výpočet net present value alebo čistej súčasnej hodnoty budúcich cashflow, budúcich tokov hotovosti, a čím vyššie ten 10-ročný výnos, ktorý je v menovateli zlomku, tak tým nižšiu hodnotu to dáva, čo by malo tlačiť valuácie akciových trhov nadol. Špeciálne to bude platiť pri akciách s tzv. Dlhou duráciou, čo sú rastové technologické akcie. Preto tu vidíme určité riziko tej korekcie po tej masívnej rally na Wall Street od konca marca. V podstate trvá už 8 týždňov. Ak posledný májový týždeň americké akciové trhy uzatvoria znova v zisku, tak to bude 9 týždňová rally po sebe. To je naozaj relatívne našponované, a nebudem prekvapený, ak príde nejaký výber ziskov a nejaký zdravý pullback predtým, ako sa americké akcie posunú, povedzme v prípade indexu S&P 500 nad 8,000 bodov, pretože už aj také sú očakávania alebo také targety, ciele, kde by sa ten index S&P 500 mohol obchodovať na konci roka 2026. Ďalším určitým rizikom, ktoré vytvára rastúcu pravdepodobnosť korekcie na Wall Street, je, že máme pomerne malú šírku trhu, keď tá rally na akciových trhoch je ťahaná pár veľkými technologickými spoločnosťami. Pripomínam, že tá koncentrácia trhu je rekordná, keď 10 najväčších firiem tvorí vyše 40% trhovej kapitalizácie. Z tých 10 najväčších firiem
sú väčšinou technologické firmy. No a okrem toho na trhu sa zdá, že je až príliš veľa eufórie. Ukazovateľ rizikového sentimentu Goldman Sachs je na 5-ročných maximách. Zároveň expozícia profesionálnych portfólió manažerov voči akciovým trhom je podľa prieskumu Bank of America na rekordných maximách. A aj amatérski alebo retailoví obchodníci majú pomerne veľké a veľkú expozíciu voči americkým akciám a ešte vo veľkom využívajú aj páku alebo leverage. A práve v takýchto euforických časoch často príde nejaký pullback a korekcia, už len preto, že by mohlo prísť nejaké inflačné prekvapenie, že zrazu inflácia vyskočí ešte viac, ako sa očakávalo a ekonomický rast sa nejakým spôsobom spomalí. Čiže na toto treba dávať pozor a netreba byť prehnane optimistický, i keď vo všeobecnosti čakám, že tá rally na Wall Street, a nielen na Wall Street, by sa mohla udržať. V takomto prostredí sa zrejme opäť ukazuje význam diverzifikácie. Prečo je podľa teba dôležité nemať expozíciu len voči americkému trhu a umelej inteligencii? Presne tak, diverzifikácia je veľmi dôležitá v rámci risk managementu, čiže nie je dobré mať všetky vajíčka alebo príliš veľa vajíčok v jednom košíku. Je to rizikové a presne takýmto spôsobom sa na to pozerali aj kolegovia z našej dcerskej spoločnosti GNT Investičná spoločnosť a naši dvaja portfólio manažéri Martin Labaj a Peter Kubaška preto pripravili dva nové fondy, ktoré myslia práve na diverzifikáciu. Tým prvým je GNT Global EUR. Je to otvorený akciový verejný špeciálny fond, čiže ako už z názvu vyplýva Global, bude investovať do akcií po celom svete. Zhruba polovičku expozície tohto fondu bude naďalej tvoriť Amerika, respektíve americké akcie. To znamená, že hlavne technologické akcie a akcie naviazané na rozmach a rozvoj umelej inteligencie, ale potom zhruba štvrtina fondu, alebo povedzme 23-24%, čo je cieľ, bude expozícia voči Európe. Expozícia voči Európe znamená relatívne nižšie, atraktívnejšie valuácie, nižšia expozícia voči technológiám v Amerike, nižšie devízové alebo kurzové riziko, orientácia predovšetkým na nejaké hodnotové defenzívne firmy, ako napríklad povedzme, že Nestlé, ktoré by malo v podstate rásť takmer za akýchkoľvek okolností a znamená to aj robustnejší regulačný inštitucionálny rámec, čo niekedy nemusí byť na škodu veci. Ďalšia štvrtina tohto fondu by mala byť orientovaná predovšetkým na emerging krajiny a emerging krajiny znamená expozíciu voči dynamickému ekonomickému rastu a dobiehaniu tých vyspelých krajín západu. S dynamickým ekonomickým rastom je spojený aj dynamický rast firemných ziskov. Zároveň vidíme v emerging krajinách, že sa zlepšuje riadenie a manažment spoločnosti v rámci corporate governance. Okrem toho tieto emerging trhy alebo tieto emerging ekonomiky majú väčšinou zdravé verejné financie na rozdiel od západu a nemajú nejaké demografické problémy alebo negatívny demografický vývoj. A okrem toho v podstate mnohé tieto krajiny majú prebytkový bežný účet platobnej bilancie aj prebytkovú bilanciu zahraničného obchodu, čo by malo tlačiť ich meny na posilňovanie sa voči doláru a euru. Okrem toho tento fond GNT Global je diversifikovaný okrem regionálneho hľadiska aj z faktorového hľadiska. Je orientovaný na 4 základné faktory. Tým prvým faktorom je momentum, to znamená, že nákup firiem, ktorých sa v ostatných mesiacoch nadpriemerne darilo, čo sa týka kurzov akcií. Ďalším faktorom je hodnota, to znamená nákup firiem, ktoré sú relatívne podhodnotené a myslíme si, že majú vyššiu hodnotu alebo ich vnútorná hodnota je vyššia, ako v súčasnosti oceňuje trh. Ďalším faktorom je kvalita. Kvalita znamená, že sú to firmy, ktoré majú veľmi zdravé firemné bilancie, nízky dlh a solidný rast biznisu. A ďalším faktorom je rast, to znamená, že sú to firmy, ktoré sú orientované, alebo nákup firiem, alebo expozícia voči firmám, ktoré zaznamenávajú veľmi dynamický rast ziskov a tržieb. Tieto faktory sú navzájom nízko korelované a vzájomne by mali vytvoriť relatívne robustný priestor pre to, aby sa tomu fondu darilo takmer v akejkoľvek situácii. Druhým fondom, ktorý pripravil pre nás náš GNT Asset Management alebo GNT Investičná spoločnosť je GNT Harmon. Je to zmiešaný podielový fond, ktorého ambíciou je byť najuniverzálnejším fondom v rámci investičnej spoločnosti.
Tento cieľ by fond chcel naplniť prostredníctvom harmonického vzťahu medzi 3 zložkami portfólia, to znamená dynamickou zložkou, stabilizačnou zložkou a alternatívnou zložkou. Pod dynamickou zložkou rozumieme v podstate, alebo by sme to mohli rozmeniť na 2 základné zložky. Expozícia voči globálnemu akciovému trhu, kde sa za benchmark zvolil index MSCI All Country World Index, ktorý investuje teda po celom svete, ale znamená to stále zhruba 60% Amerika, 40% zvyšok sveta. A podiel tohto indexu bude 20% a ďalších 20% do 40% tejto dynamickej zložky bude tvoriť private equity. A v rámci tých 20% private equity je 10% private equity v rámci československého priestoru, čo sú Family and Friends skupiny JNT, to znamená, že dobre známy fond JNT Arch a čoskoro spustený fond JNT Arch 2 a 10% bude private equity globálna alebo svetová, ktorá bude dosiahnutá prostredníctvom expozície voči Amundi Alpha Global Private Equity Evergreen Fundu. A to sme mali dynamickú zložku portfólia, potom budeme mať stabilizačnú zložku portfólia, ktorá bude tvoriť zhruba 40%, alebo cieľom je 40%. Budú to predovšetkým korporátne dlhopisy, jednak z československého regiónu, ale takisto v budúcnosti aj svetové korporátne dlhopisy mimo československého regiónu, napríklad z Európy, s dôrazom na aktívnu správu tohto portfólia. No a potom zvyšok je alternatívna časť portfólia. Z alternatívnej časti portfólia bude zhruba 13-14% tvoriť zlato, ktoré je z historického hľadiska veľmi dobrým stabilizátorom portfólia práve v čase meniacej sa hospodárskej, ekonomickej, geopolitickej reality. Aj v súčasnosti vidíme v podstate fragmentovaný svet, čo sa týka globalizácie, či už deglobalizácia alebo spomalovanie globalizácie, akokoľvek to nazveme, tak to zlato by malo doručiť veľmi solidný výnos, respektíve je to aktívum, ktoré má nízku alebo negatívnu koreláciu voči tradičným aktívam na čele s akciami. No a toto klasické zlato, žlté, bude doplňať ešte tzv. Digitálne zlato alebo Bitcoin, kde fond cieli expozíciu zhruba na úrovni 4%. Stano, ďakujem ti za tvoj analytický pohľad. Vážení klienti, vám ďakujem za pozornosť a prajem vám ešte príjemný zvyšok dňa. JNT Banka. Expert na investície už 20 rokov.